Dávno sa nevideli. Prečo si mu vlastne nepovedala, že som sem nastúpila? Lebo potom by to už nebolo prekvapenie. No stále ich spája... Také krásne psíčatko som ešte nevidela. Vraví, že sa jej páčiš. Naozaj? Láska k psom. Môže to niekto vziať, ja prosím? Ja ho vezmem. Počkaj, neznáša psi? A goň ho nechce prísť. Veľká novina je, že sa berieme. Ty sa budeš ženiť? Musíš to zmeniť. Je najvyšší čas. Keď ho chceš späť, musíš ho očariť. Začať konať. Jedz, hraj sa a miluj. V nedeľu o 20:25 na Pluske.